Modelky Victoria's Secret? Ako môže byť ničenej tvári nejaká fáza? Roky, podľa neho je to vtipné. A úprimne myslím si, že to škola s tým nesmyslom prehnala. Ozaj, ako... Môj syn má problémy. Kopu problémov. Ale nie takéto. Aj keby to bolo o Lincolnovi a Linde Stansberryovej, to je proste starý, nie je to dieťa. Náš syn je pekný sráč, ale vtedy mal 16. Môj syn nie je žiadny sráč, detektív. No znova, škola to prehnala. Prehnala to, aj keď úpadok v našej zbrane. Isté. To nemal robiť, to bol hlúpy, nepremyslený nápad. Aj keď na nikoho nestrieľal. Tak konečne som prečo si mu poslal. Musíme prehľadať istú pani Chalupová, kde ho? Nemám čo skrývať. Robte čo myslíte. Lincoln bol veľmi náročný. Ale nie sme jediní rodičia, ktorí museli poslať svoje dieťa. Neznamená to, že ho neľúbime. A už vôbec nie, že sme z neho vychovali vraha. Prehľadáme mu izbu v škole. Až. Tam Bermudcom je to asi hodina cesty. Musí tak neskoro už nechodiť. Možno šiel korolou, ktorú sme videli na Emmetových bodkách. Lincoln a jeho rodina žiadnu korolu registrovanú nemajú a preto nevieme. Čiastočnú značku, nevieme ani farbu. Možno si ju požičal, alebo stopal. Ja. Nabil zblízka, bol by celý odpovy. Na podstave nebudeš propovať ani pokerovať na akadémiu. Niekde som musel byť. Mali by sme prejsť benzínky medzi Stansberryovcami a Akadémiou. 50 benzíniek. Počkodom strážnikov, nebudem naháňať nejakú chyméru. Syna, prečo nepravíš čas s ním? Buď pre zmenu dobrá mama. Jasné, zabudla som. Caroline je tehotná a z teba je expert na rodičovstvo. Učím sa od najlepšej.
neviem, povedala, aby som to nechal tak. Nehovor. Zavřenieš mi kopiu tých fotiek. Jasné. Nie je možné, aby sa na pôdu akadémie dostala zbraň. Všetci sú po návrate kontrolovaní na drogy, zbrane. Prakticky ich vyzlačíme do nás. Toto nie je toto. Likokno je poškodený pes, ktorý skôr breše ako hnezdie. To platí pre väčšinu mojich chlapcov. Vyšetrujeme vraždu plukovníčka, myslela som, že chcete pomôcť. A ja som. Preto tolerujem tento extrémny zásah do mojej školy a životov týchto mladíkov. Ale mám svoje hranice, kde bez nich kanúby na vás. Žijeme v právnom štáte. Každý má právo na obhajcu. Potrebujem vidieť Lincolnovú izbu. Budem si musieť zobrať povolenie. A pravdu povediac, budete. Stali sme pred dverami. Ja som vedel, že prišla tak hlasom, ktorým som ešte nikdy nehovoril. Som sa jej nenútene spýtal, či ju smiem poboskať. Dobrá pravda. A čo bolo ďalej? Povedala áno. A dostala poskať. Chodíme spolu už pol rok. Zavolaj hneď, keď dostaneme to povolenie. Nechápem, v čom je problém. Chápem, mám frajerku. To mne nebudú. Nejde, máme, chodíme spolu na mať. Ste byť kozmorál. To je skvelé, že to znie ako úžasné. Prosím, ja som učný. Mámaš, tak dobro. Ani o tom chybie. Dáš si niečo na pitie, je vďaka, ja že zajdeme na večer. No, budú to bude sme, keď prídeš a reč spravila, či ho nechajú tam. Povedala som, že príde na 6. Budeme radi, keď sa k nám pridáš. Tu by sme zostať, mami. Alebo, ak chceš, možná ísť. To skvelé, ale musíme ísť. Nie, nechcem už ísť zahadať v poriadku, ak chceš, tak
na lodi, nemusíš nikam chodiť. Páč, ale ja pracujem. Chodí sa zhlboka na lodi, tým loďom. Krycím menom Bežec prekázal a kde havaroval vrtulník Šalkova. Zachytil sa o stenu komplexu a prevalil sa nabok. Tu. Čo spôsobilo zdržanie. Napriek tomu poskytol prvému týmu prístup k predným dverám. Tu. Otvorte si knihy na strane 354. Rozoberieme si taktické vstupné body, ktoré použili na prepadnutie tohto domu. Potom narušili steny výbušne na vyčínci, sprístupnili vnútornú časť komplexu. V momente, keď boli dnu, zamierili na prvé poschodie hlavnej budovy. Tu. Zabezpečili prízemie aj druhé poschodie a po týchto schodoch sa začali presúvať na tretie poschodie. Tu čakali, že nájdu Bin Ládina v jeho opevnenej izbe. Tu. V polovici schodiska narazili na Bin Ládinovho syna, ktorý bol označený ako nepriateľ. Kalida zabili na medziposchodí. Postupovali ďalej a cez tieto dvere vstúpili do spálne. Strelili niekoľko rán a Bin Ládina zabili. Ten sa nachádzal tu. Už bude dávno niekde moci. Tak aký je náš dnešný itinerár? Pražníci celú noc prehľadávali benzínky, ničo moc. Proste nadávali. Nie jedna peknú jazdu po vidieku a hrabanie sa v smradlavých hajtloch. Dobre. Thank you.
ale to je isté. 31 chodí a všetky sú z mlieka. Nemám poňatia, o čom hovoríš. Pretože sú tajomstvo zabalené v záhode. Takže si si len tak vybral nejaký kostol a ušiel? Tam nejaký kostol. Svetej Panny Márie, chodil som tam, keď som bol prvý rok čistý. Sedel som tam. Je to, čo neskúsi sledovať tú jeho ex-partnerku. Jeho bajovku. Ja by som potom bola hľadať a videla som ju. Pri tomto? Našli ste ju v smetiaku. Vedeli ste, kto to tam hodil? Nie, bol tva. Bola na nejakom oblečení? Nemá brátku. Dobre, len pokoj. Idem si to zobrať. Thank you.
máme chlapcov z lavárne, musia rozobrať umývadlá a odpady. Idem za majiteľom, či má záznamy z kamier. Bola moja! Dobre. Nepoznáte ma. Bude to znieť zvláštne, ale... Volám sa Jack Linden. Mám záznamy z kamier. Pozrieme si ich na stanici. Kúpila si mu bravčú led. Chcela som mu za ten odznak niečo dať. Veľmi. Detektív. Som to v odpade na humačí vlasy. Ťažko povedať, ale vyzerá to na úlomok zubu alebo kosti. Nájdite zubárske záznamy Stanberryovcov a spravte testy DNA, či sa zhodujú. Čo je? To je Jack. Musím ísť. Pozri si tie záznamy, ak niečo nájde, tak mi zavolaj. Spomínal, že si detektív. Uvyšte sa. Nie robte to, nemáte právo ma poznať. Prišli ste len, keď sa ma vdali. Po celom meste, aby si videla. Čo to na stole? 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 Čo to na stole?
Nebudeme. Nemal si právo priniesť mu do môjho života. Ty si mala jej adresu. Ja som si nevzporíš veci, ako štáv. Kde sa mi hrábeš vo veci? Čo tu nejaký zlodej? Zlodej? Ty akože ukradol. To je, čo som chcel vrátiť časť života, ktorá si vzniká. Slova 7 ráno. Jedno bolo to. Zakrývajú smetiak, takže nemáme značku. Ale veľmi naštvaný, nazval ho plamátom. Začal povedať o tom, že